Zoli. Ahoj, čauka. Čo tu robíš? Čo sa neseš? Robili sme poriadky, tak niečo nesem do zberu. Papier, tyčky. Papier, tyčky. A ty čo máš? Čo neseš? No ja baterky z celého leta, však som fotil. Dovolenka, Saint-Tropez, festivaly, Matfest. To je škoda peňazí aj materiálu. Dnes už sa používajú nabíjateľné baterky. To znamená, že toto už nedokážem nejakým spôsobom nabiť? No toto sú jednorázové všetko. Vieš, koľko peňazí to stálo? No. Vedel by si mi ale porozprávať o tom, aké baterky má televízny divák a fotograf používať na to, aby bol ekologický a ušetril peniaze? Poďme na to, ja ti to všetko predvediem. Toto sú nenabíjateľné klasické tužkové baterky, jednorázové. To sú také, ktoré mám teraz do zberu. Áno, áno. Oni sú veľmi lacné, takže to je ich výhoda, ale to je vlastne jediná výhoda. Lebo ako náhle ich vybiješ, tak ich musíš vyhodiť. Jednorázové, nenabíjacie do koša, tužkové. 2 Ačka upozorňujem. 3 Ačka asi skôr do diaľkového ovládača. 3 Ačka sú také menšie a tie sú väčšinou áno, do diaľkového ovládača. Tie tužkové existujú zase v rôznych kvalitách od rôznych výrobcov. Jeden z najznámejších a najlepších je Sanyo, to sú najlepšie baterky a tie sú v rôznych kapacitách zase. Čiže čím vyššie je to číslo, tá kapacita, tak tým majú vyššiu kapacitu, čiže tým dlhšie vydržia nabité, alebo teda tým dlhšie ich môžeš používať. Ale aj tým sa dlhšie nabíjajú, či nie? Áno, to je pravda, ale dnes už existujú rýchlo nabíjačky, napríklad táto od Sanya tiež za hodinu ti nabije 2500-kové baterky, vlastne 4. To znamená, že toto je taká kompletka, kde je rýchlo nabíjačka s 4 tužkovými 2500-kami a toto je potom samostatné balenie pre toho, kto už doma nabíjačku má. Áno. Potom sú také neznáme značky, napríklad toto, sú oveľa lacnejšie, možno štvrtinová cena, ale tiež to nabíje, takže dajú sa používať, tu sú dokonca 2800-ky, čiže toto sú veľmi dobré baterky a tá nabíjačka to nabije zhruba za nejakých 8 až 12 hodín. Ak chcem teda ušetriť a kúpim si iba kvalitné baterky a kúpim si menej kvalitnú nabíjačku, nabijem ich rovnako kvalitne ako v tej kvalitnejšej? V zásade je to jedno, tie nabíjačky nabijú každú baterku, aj kvalitné, aj menej kvalitné. Akurát v rýchlosti toho nabíjania tam je rozdiel, čiže niektoré to nabíjajú celú noc, niektoré za hodinku. Sú aj super rýchlo nabíjačky, ktoré to nabijú za 15 minút. Ja som sa teda rozhodol, Zoli, že si kúpim tieto Sanyo, keďže si povedal, že sú jedny z tých kvalitnejších. Doma mám svoju nabíjačku, ktorá mi dokáže tieto baterky nabiť. Chcel by som vedieť, koľkokrát mi to vydrží, to nabitie, vybitie. Vydržia zhruba 500 tých cyklov nabíjacích. Tie menej kvalitné vydržia trošku menej, ale neodporúčal by som ti tieto baterky, hoci teda nie sú zlé, ale tu sú teraz baterky vyrábané najmodernejšou technológiou, sa volajú Eneloop. Taktiež od Sanya? Taktiež od Sanya. Tieto baterky majú tú výhodu, že nemajú samovybíjací efekt. To znamená, že keď ich nabiješ, tak ostanú nabité rok aj 2. Udáva sa, že po roku majú 70% tej kapacity, keď boli nabité. Sú veľmi výhodné do fotoaparátov, do bleskov, aj do iných zariadení. To znamená, že ak ich zabudnem na dovolenke na hoteli a o rok sa vrátim, tak znova ich dám a fotím ďalej. A bez nabíjačky môžeš fotiť ďalej. Tieto, menej kvalitnejšie, sa po akej dobe samé vybijú? Oni zhruba tak po týždni, po 2, po 3 už sú prakticky vybité. Rozdiel medzi nikel-kadmiovými a nikel-metal-hydridovými, čiže NiCd a NiMH batériami je v podstate len v tom pamäťovom efekte. Čiže tieto NiMH nemajú pamäťový efekt. Tie NiCd mali. Inak kapacita, aj ten samovybíjací efekt, to majú aj tie. Zoli, poďme teraz na vyššiu triedu batériok a to sú tzv. Li-ion baterky, Li-ionové batérie. Čo mi k tomu povieš? Majú vysokú kapacitu, to je ich hlavná výhoda. Sú trošku drahšie ako tie nikel-metal hydridové, ale používajú sa vlastne už vo všetkých profesionálnych fotoaparátoch alebo vo vyšších triedách tých klasických kompaktných fotoaparátov. Ich hlavná výhoda je vyššia kapacita. Nemajú samozrejme pamäťový efekt, sú trošku drahšie ako tie klasické tužkové alebo teda tie nabíjateľné tužkové batérie, takže to je ich nevýhoda. Zoli, tak ja som ten môj Nikon ešte nerozoberal. Vo vnútri mám batériu, ktorú vždy pripojím na mini USB, dám do siete a nabíjam. To znamená, ak budem mať počase pocit, že už tá Li-ionová batéria nestačí a nemá svoju výdrž, môžem si ju potom bez problémov vymeniť? Áno, tie batérie sa dajú dokúpiť. Oplatí sa určite tie od týchto rôznych firiem kupovať, ale niektorí ľudia si zakladajú na tej značke, takže si kúpia originál Panasonic, alebo originál Canon, alebo originál Nikon baterku. Chcem sa spýtať, keďže si vravelo, že tie nabíjacie vydržia nejakých 500 nabití, tie NiCd, NiMH, koľko vydrží táto Li-ionová batéria v tom foťaku? Tieto vydržia trošku dlhšie, zhruba takých 800 až 1000 nabití, ale
Po čase tiež proste sa tá kapacita bude znižovať, takže treba to vymeniť. Závisí to aj od fotoaparátu, niektoré tie väčšie majú väčší odber, takže tam treba väčšiu baterku, tie menšie, tie kompakty majú menší odber, tam stačí nejaká tenšia. Ale ešte druhá vec je, že odporúčam vždy mať po ruke jednu náhradnú baterku, že keď sa ti tá prvá vybije, tá čo je vo fotoaparáte, a akurát máš najkrajšie zábery pred sebou, dojde ti baterka, tak je to veľmi smutné, takže vtedy je výhodné vybrať si z vrecka druhú baterku, tú náhradnú, pichnúť do foťáku a môžeš fotiť. Nech je akákoľvek, či Lionka, či NICD, NIMH, nech sú hlavne nabité, či už tie tužkovky, ale... Stop, bliká mi baterka. Zoli, teraz by som prešiel k nabíjačkám na práve tieto Lionové batérie. Máte to určite v sortimente, povedz mi k tomu niečo. Máme, nabíjačky sú rôzne, zase sú originál nabíjačky, ale tie sú tak extrémne drahé, že tie ani nedržíme na sklade. Existujú rôzne takéto univerzálne nabíjačky na tieto Lionky. Tie sa dajú prispôsobiť, prispôsobíš si tu podľa rozmerov tej baterky. Dá sa tu prispôsobiť aj rozteč tých kontaktov, takže všetko sa to dá pekne nastaviť. Takže baterku tu môžem vložiť, nastavím kontakty, upevním, zatlačím, zastrčíme do siete a baterka sa pokiaľ nabíja. máš elektrínu. Pokiaľ nemáš, môžeš to dať aj do USB? Má to aj USB vstup, takže dá sa to nabíjať aj cez USBčko, čiže keď mám nejaký notebook, ktorý je nabitý, zastrčím káblik do nabíjačky, tak sa nabíja z toho notebooku. K niektorým nabíjačkám sa dodáva aj takéto adaptéry, ktoré sa dajú potom použiť na nabíjanie všetkých možných telefónov, Sony Ericsson, Nokia, Notebookov, aj foťákov. Aj foťákov, áno. Tá nabíjačka sa dá použiť ešte aj ako v aute, či dá sa nabíjať cez autoadaptér. Škoda, že sme prišli na bicykloch. Áno, tak ale my teraz nebudeme nabíjať. V poriadku. Pokračuje úplnou novou svetovou novinkou. Svetová novinka, taká milá vecička, zaujímavá malička. To taký malý štipec, áno, ako si povedal. To si zobral manželke na prádlo. Takto sa zachytí tá baterka, tiež sa dá nastaviť podľa kontaktov, čiže dá sa tu nastaviť presne, lebo nabíja to rôzne baterky. Aj do mobilu, nastaví sa to, zasunie sa tam baterka, tuto má USB konektor, zastrčí sa to do USB. Počkaj, dvojka alebo jednotka? Aj jednotka, aj dvojka, aj trojka dokonca. Zoli, tak sme sa dostali až na záver, vyčerpali sme celý okruh batérií, ich nabíjania, ich vybíjania, ich používania. Ja som teda nesmierne rád, že v takomto prostredí sme sa mi stretli a že aj vy v Megafoto ste ekologickí a recyklujete. To znamená aj pre vás, televízni diváci, pokiaľ máte ešte staré baterky, tužkové, dvojačkové, trojačkové, 9V, ktoré používate pri fotení, dovolenky, krajinky, čohokoľvek, Megafoto ich zoberiete a zrecyklujete. Presne tak. Na budúce nejdeš s papierom, ale s baterkami. Áno. Buďte ekologickí, sledujte nás aj naďalej a v nasledujúcej časti sa pozrieme na to, ako tlačiť. Presne tak. Fotky.